Ahojte, ja som Libor Žikla. Ja som Viera Žiklová a chceli by sme vám predstaviť projekt Aber-Faber príbehové deky. Sú novinkou na našom trhu a pravdepodobne aj vo svete. Je to unikátne spojenie tradičných rozprávok s modernou technológiou. Jednotlivé príbehy sa odohrávajú na mäkkej flísovej deke s našitým tajným vreckom, kde dieťa nájde hrdinu každej rozprávky. Vďaka zdarma stiahnuteľnej mobilnej aplikácii Aber-Faber tieto príbehy ožijú v 3D svete so slovíčkami v cudzích jazykoch a audiorozprávkou. Cesta okolo sveta za 80 dní. Obrázky namaľovali skvelí slovenskí ilustrátori a rozprávačmi sú známi umelci a herci. Veľmi radi by sme zaradili do ponuky ďalší príbeh, a to čarovný príbeh od Antoine de Saint-Exupéry Malý princ. Pri jeho tvorbe chceme rovnako spolupracovať s tými najlepšími ilustrátormi a umelcami, preto na úspešné dokončenie potrebujeme vás, podporovateľov krásnych projektov. Ak ste to práve vy, ktorí máte radi zmysluplné projekty, podporte ten náš a pomôžte Malému princovi ovládnuť svet príbehov Aber-Faber. Nechajte sa vtiahnuť do čarovných rozprávkových príbehov cez naše Aber-Faber príbehové deky. A poďte sa s nami hrať.